SBS uvádza seriál Kniha džunglí. Je ríša zelená, Maugli žije v nej, tam v lese svoje miesto má. Tento úžasný svet džungle láká nás, úžasný svet džungle láká nás. Bagíra aj Balú majú práce dosť, tento úžasný svet džungle láká nás, úžasný svet džungle láká nás. Ako vyliečiť pantera? Tu máš, chytaj! Rýchlo na breh! Blíži sa žakala! Pomoc! Uviazol som v bahne! Bagíra, ideme! Pohni kostrov! Ďakujem, Maugli. Zachránil si ma. Ale tebe neďakujem, Bagíra. Tak to mi vysvetli. Prečo si mu nepomohol? No vieš, veľmi som chcel, ale nemohol som. Ja viem, že nemáš rád vodu, ale tvoj priateľ bol v nebezpečenstve. Nie, že by som nemal rád vodu. Ja sa jej bojím. Ty sa bojíš vody? Viem, že je to smiešné. Chcel som to prekonať, ale nešlo to. Nemohli by ste mi s tým pomôcť? Jasné, že ti pomôžeme. Ale ako? Jediná možnosť, ako sa prestaneš vody báť, je, že sa s ňou spriatelíš. Takto ma ponížili v mojej rieke, to im nedarujem! Poď, Bagíra, namoč si aspoň labku. Dobre, ale... Svoj strach prekonáš len, ak sa s vodou spriatelíš. Áno, máš pravdu. Mrzí ma to. Asi to chvíľu potrvá. Hrdina! No, na dnes stačilo. Je čas na popoludňajší odpočinok. S tým súhlasím. Bagíra? Len som žartoval. Povedz mi, prečo sa vlastne tak veľmi bojíš vody? Lebo ako malý som sa skoro utopil. Konečne som voľný. Pozri sa, čo si urobil, ty nemotorná jašterica! Postavili sme si hniezdo a ty si nám ho zničil. No a čo ma po hniezde? Zmizni z našej džungle a vráť sa tam, odkiaľ si prišiel! No tak, Bagíra, už si to dokázal. Dokážeš to znova. Vydrž, musím sa osmeliť. Čím viac špekuluješ, tým to bude ťažšie, Bagíra. Áno, máš pravdu. To je ono. Ešte aspoň jeden krok. Mohol by ma uniesť prúd. Myslel som na to. Tak vidíš. Už sa ti nemôže nič stať.
Pokračuj, ide ti to. Ja si to teda nemyslím. Hlavne nesmieš panikáriť, Bagíra. Ja plávam. To je vidíš, že si ono, to výborne! Ale stále sa bojím. Vyťahnite ma. Skúsime niečo iné. Mám to už vymyslené. Prestaneš sa báť vody raz a navždy. Nemyslí na strach a opakuj si. Je to iba voda. Nebojím sa jej. Budeš si to užívať. Vo vode je naozaj super. Vidíš? A teraz ty. Vieš čo? Skočíme sem všetci traja. Čo? A ja? Kadiaľ sa ide k rieke Krpec? Nezjedz ma, prosím ťa, nezjedz ma, dám ti bobule. Ja ťa nechcem zjesť. Chcem len, aby si ma zaviedol k rieke. A čo moje bobule? Pripraviť sa. Raz, dva, tri a skok. Bagíra! Prepáčte. Je to iba voda. Nebojím sa jej. Sme tu, teraz choď stále rovno. Vidíš, rieka je tam. Konečne. Dobre, môžeš zliesť. Dostanem ľudské mláďa a aj jeho kamošov. Ľudské mláďa? Myslíš Maugliho? Prečo ho hľadáš? Veď uvidíš. Maugli! Maugli! Pozor. Raz, dva, tri a skok. Tak vidíš, aj ty si to užíval však. No, trochu, hej. Maugli! Maugli! Blíži sa žakala. Ide po tebe. Čo? Pomoc! Pomôžte mi z vody! Pomoc! Správaš sa ako malý, Bagíra. Ešte je čas. Vďaka, Darzy. Za málo. Idem po svoje bobule. Bagíra, nepanikár. Buď pokojný a stále si opakuj, je to iba voda. A nebojím sa jej. Je to iba voda. Nebojím sa jej. Je to iba voda. Nebojím sa jej. Ale krokodílov sa bojím. Bagíra, počkaj! Poď radšej von. Pomoc! Zasa som uviazol v bahne! Čo? Tak to je zlý sen. Balú, omotaj si to okolo pása! Kam bežíš? Nebojím sa. Je to iba voda a krokodíl. Rýchlo plávaj ku mne! Maugli, keď poviem teraz, ťahaj! Maugli, teraz!
Už aj ma pusťte. Áno, áno, vydrž chvíľu, príde tvoj čas. Bagíra, bol si úžasný. Áno, máš môj veľký obdiv. A vieš, čo je najlepšie? Že sa už teraz vôbec nebojíš vody. To áno, ale podobné dobrodružstvo, ako bolo to dnešné, si už tak skoro nezopakujem. Na slovenskom znení spolupracovali Peter Krajčovič, Ivo Gogál, Dušan Sabo, Richard Stanke, Juraj Predmerský, Radomír Zuzula, Lužena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Rudolf Lesňák,